nová členka holokrčka, ktorú mi dal môj kamarát. Už je tu tretí, štvrtý deň a už niesla dva vajcia. Dneska už oddychuje. Kohu, ty sa čo tak bojíš? Strašný strachoput.
Hop. Hop. Jak wspomnijcie. Morky, vy asi sa tam nezmestíte. Na, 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 pi, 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 pi. No, Nikola. Konečne ty si prišla. Morky, vy sa nezmestíte. Yes.